Hezký den, jmenuji se Markéta Sehnalová a vítám všechny diváky i posluchače u dalšího dílu Munisportcastu. Dnes se ponoříme do neviditelného světa, přesto velmi důležitého, ve kterém soupeří člověk hlavně sám se sebou. A to do naší hlavy, do naší mysli, oblasti sportovní psychologie. Jak zvládat tlak před závodem a během něj? Proč je mentální příprava stejně důležitá jako ta fyzická? Nebo co se děje v hlavě sportovce, když se nedaří? Na všechny tyto otázky odpoví moje dnešní hostka, Lucia Nováková, magisterská studentka Finské University of Jyväskylä a stážistka na Munisport. Ahoj Luci, vítej u nás. Ďakujem za pekné privítanie a ďakujem, že tu môžem byť. Hned na úvod, jak bys vlastně popsala, co to sportovní psychologie je? Já i možná řada dalších si představíme nějakého mentálního kouče a sportovce. Je v tom rozdíl? Je v tom určite rozdiel, tak začnem tou športovou psychológiou. Tá je teda veda, ktorá sa zaoberá v podstate psychologickými aspektmi dosiahnutia optimálneho výkonu na jednej strane, ale zároveň aj udržaniu well-beingu športovca. Takže sú tam v podstate také dve strany, že nesnažíme sa zlepšiť ten výkon za každú cenu. Je tam v podstate dôležité aj to, aby sa ten športovec pritom cítil dobre, aby sa zabranilo nejakému vyhoreniu, stresu, pretrénovaniu a podobne. A čo sa týka mentálneho kouča, športového psychológa, je to častá taká miskoncepcia a jeden slovenský športový psychológ to dobre povedal, takže kredity za túto hlášku idú plne jemu, ale je to ako masér a fyzioterapeut, že v podstate mentálny kouč má koučovací výcvik, ktorý môže byť od nejakého 1 do 3 rokov, je to veľmi individuálne. Zatiaľ čo psychológ, či už športový alebo akýkoľvek iný, má 5-ročné štúdium na univerzite a štandardne teda pokračuje aj psychoterapeutickým výcvikom ďalej, ktorý tiež býva od 1 až do 6 rokov. Takže veľký rozdiel je tam v tom vzdelaní. A ja si myslím teda, že obidvaja môžu pomôcť. To koučovanie je ako taký jeden nástroj v takom kufríku nástrojov, zatiaľ čo ten psychológ väčšinou ich má trošku viac, avšak kopec psychológov si napríklad spraví koučovací výcvik ako takú nadstavbu, takže dá sa to aj kombinovať. Ty jsi studovala sportovní psychologii na Slovensku, pak jsi byla v Holandsku, magistra děláš teďka na Finské University of Jyväskylä a teď si u nás tady na Fakultě sportovních studií na praxi. V čem třeba vidíš ty největší rozdíly, ať už k přístupu k oboru, nebo v tom, jak se to učí a kde ti to třeba nejvíc vyhovuje? To je ťažko povedať. Ja som teda začala na Slovensku jednoodborovou psychológiou, tým, že bohužiaľ tá športová sa úplne tuto na Slovensku, Česku nedá študovať. Takže začala som klasicky a vôbec som najprv ani nevedela, že skončím takto pri športovej psychológii a vlastne do Holandska som išla na Erasmus. V Česku som teda nezažila výuku, ja som tu iba na stáži zatiaľ, ale z toho, čo som videla, tak je to pomerne podobné ako na Slovensku. Možno, že je to tuto v Česku trošku také diskusnejšie, hravejšie a voľnejšie, avšak ťažko povedať tým, že na Slovensku som bola na filozofickej fakulte a teraz som v podstate sa presunula na túto športovú. Ale čo sa týka Holandska, tak tam je to teda hodne striktné, že tam som si všimla, že napríklad na skúšku máme iba jeden termín a jednoducho musíme prísť. Je tam hodne teórie, veľmi veľa povinného čítania, ešte viac odporúčaného čítania a vlastne potrpia si na faktoch, na štúdiách a vede a skôr takej tomu poriadnemu teoretickému základu. Menej som tam mala praktických predmetov, minimálne teda na tej psychológii. Ale tam som vlastne objavila športovú psychológiu na jednom voliteľnom predmete, takže tomu vďačím Holandsku a vo Fínsku je to zase presný opak Holandska. Tam je to veľmi, veľmi praktické, že častokrát nás tak v podstate hodia do vody a musíme plávať, že v podstate aj túto stáž som si celú v podstate vybavovala sama a hľadám rôzne aktivity, do ktorých sa môžem zapojiť. Ale je super, že ma to Fínsko pripravilo v tom, že sme robili rôzne cvičné terapie v úvodzovkách, simulovali sme si prvé sedenie, simulovali sme si, ako pracovať s rôznymi typmi klientov, napríklad sme meditovali na 1 hodine, takže tamto skôr bolo tá teória v takej tej mimo školskej časti, že sme to mali v podstate ako nejakú domácu úlohu alebo ako nejakú prípravu na seminár a
potom na tom seminári už sme iba diskutovali alebo prakticky aplikovali to, čo sme sa naučili. Takže je to veľmi rôzne, ale myslím si, že všetky skúsenosti mi niečo dali a že na Slovensku aj v Česku teda vnímam zase veľmi silnú tú komunitu, že si študenti navzájom pomáhajú a je tu aj mnoho mimoškolských aktivít, do ktorých sa môžu zapojiť. Veľmi príjemne ma prekvapil aj ten UNIS, spolok univerzitného športu, čo teda nie som si istá, či vo Fínsku vôbec niečo také máme. Takže to je zase tuto super. Když už jsme u té teorie a praxe, ty máš i k tomu sportu hodně blízko, že si dělala krasobruslení, box, silový trénink. Rozlišuješ nějak, jestli to člověk dělá v uvozovkách jen rekreačně nebo profesionálně? Jestli by se k tomu mělo přistupovat jinak nebo stejně? Určite áno. Ja som teda ani jeden z týchto športov nerobila na vlastne nejakej národnej úrovni alebo súťažnej a myslím si, že aj tým pádom minimálne od nejakej častosti tréningov alebo od v podstate toho tlaku, či už od trénerov, od rodičov, je tam veľký rozdiel, že v podstate tie malé deti začínajú v podstate na rovnakej štartovacej čiare, že tam u malých detí by to malo byť vyslovene iba o tej zábave, rekreácii a povzbudzovaní takej tej vnútornej motivácie a potom sa to začne deliť. A myslím si, že ten rekreačný šport je skôr pre ľudí, ktorí povedzme majú toho už aj tak v živote veľa, sú veľmi vystresovaní a nemajú priestor na ďalšie súťaže, prípadne sú skôr také ako keby pokojnejšej povahy, introvertnejší a nemajú radi súťaženie. Zatiaľ, čo si všímam na súťažných športovcoch, že sú veľmi takí motivovaní, majú ten drive, chcú súťažiť, chcú v podstate byť najlepší a to je niečo, čo môžu ako keby tak produktívne využiť v tom športe a rozvíjať sa prostredníctvom neho, lebo častokrát je to aj o tom, že ten šport je veľkou súčasťou ich života. Ty si říká, že tam se to začne dělit, že najednou někdo jenom tak rekreačně to dělá, pak někdo fakt chce něco dokázat, třeba u těch dětí. Ty jsi i trénovala to krasobruslení. Jaký přístup se ti při práci s těma dětma osvědčil? Jako kdy poznáš, že to chce někdo dělat fakt vrcholově, máš třeba k němu jiný přístup, anebo to by se právě dělat jako nemělo, že věnuju se víc tady tomu, protože to bude dělat dál a dál, zatímco ten si tady chodí jenom prostě zabruslit, protože ho to baví. Jak balancovat? Je to ťažké. Ja som teda trénovala najmä začiatočníkov, takže tam to bolo skôr v takej tej ako keby rekreačnejšej rovine alebo skôr na úrovni tej zábavy, avšak mali sme v podstate v klube potom ako keby takú vyššiu skupinku, kam sme mohli poslať deti, ktoré majú vyšší potenciál, kde už vlastne tie tréningy boli náročnejšie a skôr orientované na ten výkon ako na tú zábavu. Ale ja si myslím, že znie to možno, že tak paradoxne, ale častokrát, keď v tých deťoch vzbudíme iba tú zábavu, dáme im povedzme na výber na tréningu, vytvoríme im to príjemné prostredie, kde sa môžu hrať, najmä teda u malých detí. Je dôležité, aby to mali takou hrou a nie len v podstate, že tréner im rozkazuje od začiatku do konca tréningu, oni len jak roboti chudáci tam robia nejaké drily. Takže ja som sa to vždycky snažila poňať, že mali sme aj v podstate nejakú časť hodiny, kde sme sa venovali technickej príprave, nejakým prvkom a v podstate presvičovali sme ich, ale vždycky som sa im snažila dať na konci na výber nejakú hru alebo nejakú spoločnú aktivitu. Bola to vždycky skupinka tak 5 až 10 detí. Takže častokrát aj vďaka tej skupine som videla, že si dokážu sa tak navzájom v podstate ťahať. A všímala som si tam v podstate niektoré deti, ktoré vyslovene to bolo na nich vidno, že chcú, že prídu za mnou po tréningu, pýtajú sa ďalej, pýtajú sa ma, že chcú proste krásokorčľovať na vyššej úrovni, že čo majú robiť, kam sa majú obrátiť, alebo občas za mnou prišli aj rodičia, tak vtedy je v podstate vidno, že keď to dieťa samo chce, tak vtedy ho vieme v podstate odporučiť povedzme do tej u nás v klube vyššej skupinky alebo nejakému trénerovi, ktorý sa tomu skôr venuje. Treba si tam dať jedine pozor, aby to bolo, že aj dieťa chce, nie len rodič chce, lebo to je teda častý prípad, že v podstate dať dieťaťu tú možnosť si to kľudne vyskúšať. My sme teda mali aj skúšobné hodiny v takom tom ako keby profesionálnejšom leveli a niekedy tie deti jednoducho zistili, že OK, tých 6 tréningov do týždňa je pre mňa príliš veľa a v podstate ma to baví len raz za čas, ale na niektorých bolo vidno, že ich to extrémne chytilo, takže... Právě, že ta správná cesta je vést děti ke sportu odmala, ale právě s tou láskou. Áno.
Jak se díváš třeba na momentální situaci v oddílech a klubech a tomu přístupu? Dá se to vůbec nějak jako generalizovat? Jestli je to taková ta klasická drillovací stará škola, nebo vidíš nějaké tendence, nějaké posuny to rozvolnit a přistupovat k tomu právě nějak alternativněji? Chápem. Myslím si, že sa to postupne mení. Štandardný je taký pohľad, že tá staršia generácia sú teda tí autoritatívni, vonkajšia motivácia, odmeny, tresty a v podstate všetko to, čo sa v športovej psychológii učíme, že to tak nemá byť. Avšak z mojej skúsenosti mala som aj staršie trénerky, ktoré vlastne vôbec takéto neboli. Takže myslím si, že to závisí hodne aj od toho, čo si ten človek sám zažil v minulosti, že aký štýl trénovania on pozná a čo si v podstate z toho zobral. Myslím si, že je super, že napríklad aj tuto máte predmet športová psychológia pre trénerov, kde som mala v podstate tú časť dať hostovskú prednášku. A vidím to, najmä teda v tom Fínsku to vidím, že rozprávala som sa s jedným slovenským študentom, ktorý tam študuje trénerstvo a oni majú v podstate celý blok venovaný psychológii a psychologickým aspektom tréningu, ako vzbudzovať v podstate tú vnútornú motiváciu, tú zábavu, ako v podstate personalizovať ten tréning na toho daného športovca, lebo čo v podstate sa môže diať je, že keď máme skupinu športovcov, tak v podstate vytvoríme jeden tréningový plán a vôbec nehľadíme na tie individuálne potreby, pričom niektoré deti sú skôr povedzme na skupinové aktivity, niektoré preferujú, že si v podstate to sami skúšajú. Takže napríklad to je fajn. Ale myslím si, že sa to mení, najmä aj vplyvom nových a nových výskumov. Každý rok vidú nové a nové výskumy o v podstate športovej psychológii aj v tom tréningovom procese, nielen teda v tom výkone a súťaži. Ty se hodně věnuješ i tématům, jako je overthinking nebo pracování s těma negativníma myšlenkama. Co je podle tebe nejčastější problém, se kterým za tebou třeba sportovci přichází? A jak s ním pracuješ? Třeba řekněme si to nějak, nebo uveďme si to na nějaké praxi, nějakém jednoduchém příkladě. Co je třeba může trápit a jak to může s tebou ten sportovec řešit? No, pri tom overthinkingu viem to poňať z takých troch ako keby hľadisk, že máme v podstate overthinking pred danou súťažou. Vtedy najčastejšie sa deje, že človek cíti nejakú úzkosť, nejaký stres, nejaké negatívne myšlienky, povedzme minule niečo pokazil, tak čo ak to spravím v podstate znova. A to sú veci, na ktorých sa dá v podstate pracovať dlhodobejšie pred tou súťažou. Vieme jednak technicky si budovať tie zručnosti, ale vieme tam následne aj zastaviť sa, všimnúť si tú myšlienku a pokúsiť si od nej v podstate urobiť taký trošku odstup. Jednak si uvedomiť, že je to iba teda myšlienka. Nemusí to byť pravda. Je to v podstate niečo pomerne prirodzené. Znamená to, že nám na tom záleží a v podstate nemali by sme ten stres a úzkosť, kebyže tú súťaž máme úplne na háku. Takže ona do istej miery je ten stres a úzkosť fajn, avšak treba si všimnúť tú hranicu, kedy nám to už v podstate môže kaziť ten výkon. A kedy tie myšlienky nám už to v podstate môžu kaziť. A je to veľmi individuálne, záleží to od osobnosti toho športovca, od toho, čo preferuje. Niektorí preferujú vyslovene reštruktúrovať tie myšlienky, keď si poviem, že čo ak to pokazím, tak, alebo že čo ak sa častokrát katastrofizujeme, predstavíme si najhorší možný scenár a tam je taká technika, že predstaviť si najlepší možný scenár následne. Lebo áno, ten väčšinou nenastane, ale väčšinou ani ten najhorší možný scenár nenastane. Takže vieme v podstate tak ako keby nastaviť tú myseľ skôr na to pozitívne. Potom častokrát sa deje, že počas už výkonu začnem overthinkovať, napríklad idem strieľať penaltu alebo niečo podobné. Vtedy je to skôr problém sústredenia, že môže nám to v podstate narušiť taký ten automatický proces. Ja napríklad tiež pri krásokorčuliarských skokoch, keď skáčem, ani si neuvedomím ako a jednoducho to skočím, potom niekto odo mňa chce vysvetliť, ako si to spravila. Ja vlastne neviem. Že v podstate tam je dôležité udržať si ten stav flow, ten v podstate prirodzený priebeh, pretože keď začneme sa príliš sústrediť na tú samotnú akciu, môžeme narušiť tú automaticitu, môžu nám zo stresu trošku stuhnúť svaly alebo niečo podobné. Takže vtedy pomáhajú občas až také tie somatické, povedzme, dýchové cvičenia, dopriať si jeden hlboký nádych, výdych a ísť na to a v podstate namiesto toho premýšľania o tej danej akcii sa sústrediť len na ten najbližší krok, že OK, tak kopnem tú loptu a viem ako na to. Prípadne si to viem, povedzme, vizualizovať, že krátko zavriem oči,
úplne živo si predstavím, strelil loptu, padne do brány, všetci sa tešia a idem na to, lebo v podstate existujú výskumy o tom, že to, čo máme v mozgu, aké predstavy máme v mozgu, vedia do istej miery aj ovplyvniť to, čo sa následne deje. Veľmi sa to páčilo aj na tej hostujúcej prednáške, volá sa to model ironických procesov, kedy vlastne, keď si napríklad, častokrát to býva pri golfe, že poviem si, že nestrel tú loptičku do vody, nestrel ju do vody, ale náš mozog si začne predstavovať, že čo ak to strelím do vody, strápnim sa a následne to ten golfer častokrát aj spraví, pretože v podstate tak sa na to sústredíme, že prerušíme tú automaticitu toho nášho nacvičeného pohybu. A v podstate taký tretí aspekt je, že OK, nebodaj niečo pokazíme a začneme overthinkovať po tej súťaži. A vtedy je to častokrát aj, že sme unavení, sme hladní, nemáme v podstate už energiu na nič iné a je ten mozog tak automaticky nabehne na rozanalizovanie tých našich chýb. Vtedy je dôležité sa jednak postarať sám o seba, proste dopriať si tú výživu, ten spánok, tú podporu blízkych, ak nebodaj sme prehrali alebo stalo sa niečo zlé. A v podstate sústrediť sa na to, čo môžem ovplyvniť. Že, OK, že na budúce čo by som teda mohol zlepšiť, prípadne si to napísať na papier, skúsiť si pripraviť v hlave taký mini plán, že OK, ako môžem na tomto začať pracovať, ale v podstate, keď len si prehrávame tú minulosť dookola, je to prirodzené, že robíme chyby, že každý robí chyby, ešte aj Roger Federer určite robí chyby, takže v podstate to, čo je dôležité, je následne pozrieť sa na to, OK, čo ma táto chyba naučila. Overthinking je opravdu tvé devíza, ale nikdo není dokonalý. Co ty sama? Máš někdy období, kdy tě popadnou myšlenky, co nejdou zastavit a co ti pomáhá? No to samozrejme, že áno, my si tak robíme na psychológii srandu, že polka z nás to vlastne išla študovať, aby sme si vedeli pomôcť. To se říká, no. Tak jak to je? takže rozhodne som zažila overthinking, najmä teda keď som bola mladšia, teraz sa snažím na tom pracovať najmä pomocou mindfulness a všímavosti. To je možno, že taký smer, ktorým sa pravdepodobne aj budem uberať po dokončení štúdia, kde, ako som opisovala, je v podstate dôležité vytvoriť si taký odstup od tých myšlienok, lebo častokrát, keď začneme špirálovať, katastrofizovať, tak si to najprv ani neuvedomíme. Jednoducho stratíme pojem o čase. Ani neviem, jak sme prišli domov, lebo celý čas nám tam beží, že možno ja budem mať teraz, že čo som to povedala v tom podcaste. Takže prvým krokom je v podstate navrátiť sa do tej prítomnosti, že OK, overthinkujem, mám veľa negatívnych myšlienok a možno si aj tak skúsiť sa uzemniť, že uvedomiť si, že kde som teraz v prítomnosti, čo počujem, čo vidím okolo seba. Mne pomáha napríklad uvedomiť si moje nohy na zemi. To ma vždycky tak uzemní. Dopriať si povedzme hlboký nádych, lebo častokrát overthinking vzniká v strese a vtedy máme tendenciu plitko dýchať. Čo následne... Hyperventilovať. Áno, a to ešte viac násobí ten stres a je to taký začarovaný kruh. Takže vieme ísť v podstate úplne od takýchto začiatkov a mne pomáha v podstate uvedomiť si tie myšlienky ako nejaký povedzme názor môjho vnútorného kritika. Že môžem mu poďakovať za tento názor, môžem mu povedať, že OK, chápem, že si toto myslíš, toto som nespravila úplne dobre, ale nebrať to ako vyslovene pravdu. Že to, čo sa vlastne rieši v tzv. Terapii akceptácie a záväzku, si myslím, že tak sa to dá najlepšie preložiť, je, že nejde o to, či myšlienky majú pravdu, ale či nám teraz pomáhajú. Takže v podstate, aj keď možno, že je pravda, že som sa pomýlila v tom podcaste a povedala niečo inak, ako som pôvodne plánovala, pomáha mi teraz táto myšlienka, alebo sa skôr kvôli nej cítim horšie. A že možno, že uvedomiť si, čo by mi teraz viacej možno, že pomohlo, že možno, že sa potrebujem porozprávať s kamarátkou, potrebujem si dať kávu, potrebujem si ísť zacvičiť, takže takto sa väčšinou snažím aj o seba starať v čase, kedy som v strese a kedy overthinkujem. Na ten stres navážu. Když jsem si dělala rešerši, tak mě zaujala tvoje diplomová práce, kde řešíš vlastně souvislosti mezi stresem s nějakým psychickým stavem a střevním mikrobiomem. Dokážeš nám trošku přiblížit, o co jde a trošku nám ukázat tady právě ty kauzality mezi těmito faktory a možná podhalit nějaké výsledky, jestli by to šlo? No jasne, dáta naše z Fínska ešte nie sú zanalizované, takže to uvidíme. Je to v podstate veľmi nová oblasť, ktorá sa ešte len začala skúmať aj na bežnej populácii. A ukazuje sa, že ten vzťah je vzájomný, že vystresovaní ľudia majú častokrát menšiu v podstate tú diverzitu, tú pestrosť v tom mikrobiome
ale zároveň nižšia pestrosť mikrobiomu môže viesť k tomu, že sa cítime unavenejší, podráždenejší a smutnejší. Že v podstate robil sa pokus zatiaľ teda na myšiach, na ľuďoch, to nie je úplne etické, ale že v podstate sterilným myšiam, keď dali v podstate mikrobióm myši s depresiou, tak aj tie sterilné myši začali mať depresiu. Takže je tam vidno, že nejako tie baktérie nás dokážu ovplyvňovať. A ako keby presne tie dráhy ešte nie sú preskúmané. Je to ako vravím, len v posledných možno, že 10 rokoch sa to začalo skúmať. Avšak ukazuje sa napríklad u športovcov, že športovci častokrát majú iný ten črevný mikrobióm. Ako bežná populácia, aj tým, že majú inú tú stravu, napríklad vyšší príjem jednak kalórií všeobecne, ale aj proteínu. A mňa teda zaujíma, že ako v podstate táto diverzita ovplyvňuje povedzme ten stres, že či ľudia, čo sú viac v strese, ho majú nižší a naopak sme vlastne merali aj well-being, alebo takú psychickú pohodu po slovensky a že či tam tá diverzita bude väčšia. Lebo neexistuje v podstate prototyp zdravého mikrobiomu, že ono z veľkej časti sa s ním v podstate narodíme a mení sa len minimálne počas nášho života. Avšak sú aj napríklad výskumy, ktoré ukazujú, že keď ľudia začali brať probiotika, tak im to pomohlo zmierniť nejaké stres alebo symptómy depresie. Takže myslím si, že to má veľký potenciál, tento smer, a že to tak pekne prepojí aj tú výživu, o ktorej sa čoraz viac hovorí v športe, a aj tú psychickú stránku. Ono se vlastně říká, že jo, zdravá střeva rovná se nějaké jasné myšlení a že je člověku tak nějak lépe a že všechno to vychází z bříška, takže to potom má vliv i na ten třeba sportovní výkon vlastně. Myslím si, že určite je tam nejaká súvislosť. Minimálne keď sa človek vlastne zdravo stravuje, má vyššiu tú pestrosť, tak všeobecne aj jeho imunita je v podstate odolnejšia, lepšia. Tým pádom je menej náchylný na v podstate nejaké baktérie, infekcie a podobne. A čo i len to môže pomôcť tomu výkonu, že sa mu nezhorší, že neochorie tesne pred nejakou súťažou. A vlastne športovci podstupujú častokrát krátkodobý stres, lebo aj cvičenie je v podstate stres pre naše telo. Problém nastáva, ak sú v chronickom strese, že povedzme cítia nejaký finančný stres, tak to už môže mať skôr negatívny vplyv na ten mikrobióm, potom aj na ten ich výkon. Existujú aj štúdie, ktoré v podstate ukazujú vzťah medzi chronickým stresom a v podstate náchylnosťou na zranenia, pretože častokrát ten stres rozptýluje pozornosť toho človeka a následne tam môže nastať nejaké nešťastie, ktoré môže viesť až k zraneniu. Takže aj preto je v podstate tá práca so stresom, tá športová psychológia taká dôležitá, aj keď nie úplne na prvý pohľad. Když se vrátíme tady k naší fakultě, tak právě na ní jsou studenti a řada z nich je i jsou vrcholovými sportovci. Jak vlastně toto kombinovat, aby vše ustáli, vybalancovali, jak vlastně skloubit to studium a ten sport, když vím, že oboje chci dělat vlastně nějak tak dobře, tak jak s tím třeba? No to je taký populárny pojem teraz, že work-life balance, a čoraz viac psychológov sa prikláňa k tomu, že to úplne neexistuje, lebo v niektorých proste oblastiach nášho života skôr dáme na prvé miesto, povedzme, tú školu, v tom povedzme skúškovom, keď na tom naozaj záleží, tak musíme dať povedzme tej škole 60% a športu len 40%, ale potom povedzme počas semestra alebo počas prázdnin vieme dať vlastne viac priestoru tomu športu, tej príprave, a že v podstate skôr sa pozrieť, skôr ako hľadať nejakú rovnováhu, ktorá sa nachádza veľmi ťažko tým, že v podstate obidve na nás kladú veľmi vysoké nároky, aj to štúdium, aj ten šport, sa pozrieť možno, že na to dané obdobie a že čo teraz môže byť v podstate mojou prioritou. Že niektorí, ak povedzme študujú nejaké jednoduchšie štúdium, alebo majú daný semester menej skúšok, tak si možno, že môžu dovoliť viac toho trošku vynechať a dobehnúť neskôr a sústrediť sa na ten šport, tak povedzme majú nejaké dôležité súťaže, majstrovstvá a podobne. Myslím si, že veľmi dôležitá je tam tiež jasná komunikácia, že v podstate povedať jasne učiteľovi, že dobrý deň, proste robím takýto šport, mám vtedy a vtedy súťaž, viem, že vtedy sú už nejaké prvé termíny skúšok, bolo by možné to nejako dohodnúť. Že v podstate proaktívne to vykomunikovať a jasne povedať, že čo potrebujem, kedy môžem
povedzme aj tej škole dať 100%. A myslím si, že keď ten učiteľ bude vidieť, že ten žiak chce aj tú školu balancovať a nemajú tam len ako taký nejaký, akože dobré, aby som mal nejaký titul, tak to určite inak vyzerá ako v podstate, keď niekto na to kašle. Ale verím, že je to ťažké. Vyžaduje si to ako psychickú odolnosť, prácu so stresom a je dôležité vždycky si nájsť aspoň 1 minútu, 5-10 minút pre seba za ten deň. Či už na nejakú krátku meditáciu, čítať si knižku, sa prejsť a v podstate nevložiť celý ten čas len tomu športu a len tej škole, lebo to môže viesť zase k vyhoreniu a vyčerpaniu z dlhodobého hľadiska. Ty jsi tu na fakultě na stáži. Co všechno třeba máš na starost a co tě zatím nejvíc zbavilo nebo překvapilo? No, je to jazda, táto stáž, takže začala som v podstate hostujúcimi prednáškami, z čoho som teda mala veľký stres, lebo to bol môj prvý raz, čo som prednášala na univerzite, ale veľmi ma to bavilo, aj ma vždycky teší, keď ľudí zaujímam, aj taký možno, že čo tak na to pozerajú, že športová psychológia, to je nejaká blbosť. A na konci vidím, že tak nad tým začnú aspoň rozmýšľať, počúvať. Myslím si, že je kopec stigmy ohľadom športovej psychológie, takže to ma v podstate baví aj robiť takú kvázi osvetu a rozprávať sa o tom s ľuďmi a nájsť pre každého to, ako to môžu využiť. Aj v podstate tie prednášky som sa snažila robiť veľmi prakticky. Následne spolupracujem s tým Unisom, čo som aj spomínala. Pre nich robím v podstate workshopy a zároveň poskytujem aj individuálne konzultácie, takže ak by niekto mal záujem, tak kľudne sa mi ozvite. A následne spolupracujem aj na výskume stresu a sebaobrany. Takže nie som úplne teda nejaký akademický typ. Zatiaľ nezvažujem PhD ani nič podobné, ale je vlastne veľmi zaujímavé vidieť takýto vlastne dlhodobý PhD projekt, kde v podstate skúmame aj biologickú, aj psychologickú stránku v podstate akútneho stresu pri sebaobrane. Takže to je tiež veľmi zaujímavé. Nadviazala som spoluprácu aj s poradenským centrom, takže je v podstate možné aj v rámci univerzity si so mnou rezervovať konzultáciu ohľadom športovej psychológie a budem v podstate s nimi aj s kariérnym centrom spolupracovať na príprave materiálov. Napríklad aj na tú tému, že ako zvládať ten šport a tú školu zároveň, alebo keď sa niekto venuje napríklad umeniu, hudbe, lebo tá športová psychológia častokrát v podstate načrie aj do takých iných oblastí, kde je potrebné podávať ten výkon. Takže aj v podstate formou takýchto materiálov a podobne. A taktiež sa zapájam aj do rôznych podujatí, napríklad špeciálnej olympiády, alebo budúci týždeň bude Emil Open, takže tam budem vlastne pomáhať. A to je taká inšia stránka, skôr ako podporiť šport u ľudí s rôznym typom postihnutia. Ty mi právě málem bereš slova z úst. Chtěla jsem se zeptat, kam po magistrovi, jestli třeba uvažuješ o nějakém PhD nebo tak. Ale hlavně teda zůstaneš ve Finsku, vrátíš se na Slovensko, nebo tě zláká právě naše fakulta Brno? Uvidím. Zatiaľ neplánujem asi ostať vo Fínsku. Je to síce krásna krajina, je tam kopec prírody a určite to odporúčam. Avšak nakoľko je tam dosť zima, tak myslím si, že čiastočne by som sa tam rada ešte ako keby vracala počas života, ale plánujem sa v podstate vrátiť a pôsobiť na Slovensku a Česku. Tým, že v podstate my si rozumieme, je to úplne super, lebo častokrát sa mi ozvú v podstate klienti aj zo Slovenska, aj z Česka, takže budem pravdepodobne tak nejako pendlovať a je dosť možné, že skončím aj tu. Veľmi rada by som pokračovala aj v tých hostujúcich prednáškach, aj v podstate ďalšej spolupráci s Unisom, takže uvidím. Ale v podstate rada by som sa venovala tej konzultačnej práci, poskytovala v podstate sedenia pre jednotlivcov aj týmy a aplikovala v podstate tie moje teoretické poznatky tak do praxe. Pretože pre mňa je v podstate najväčšou radosťou vidieť, keď to niekomu pomáha a keď niekto v podstate vidí, že aký to má zmysel pracovať aj na tej svojej mentálnej stránke. Super, tak to bychom tě určitě rádi tady dále viděli. Já než se s tebou rozloučím, mám na tebe ještě 10 takových horkých otázek. Okay. Je to buď a nebo a vlastně si vybíráš, co je ti blížší třeba, nebo co ty osobně volíš. A vždycky bych chtěla vidět nebo vědět ten důvod, proč. Jo? Takže první je vizualizace nebo afirmace. Fíha, no.
Tu budem musieť povedať vizualizáciu, respektíve v psychológii to voláme ideomotorický tréning, ja som o tom vlastne písala aj bakalárskú prácu, ale existuje v podstate mnoho výskumov o tom, že keď si skutočne živo predstavujeme výkon a kombinujeme to s fyzickým tréningom, tak sa dokážeme rýchlejšie niečo naučiť a zlepšiť svoj výkon. A je to v podstate aj skvelá možnosť pre v športe, ako je napríklad krásokorčuľovanie, kedy sa nedostanem na ľad až tak často. V podstate trénovať to aspoň v tej hlave, a aj keď na to nemáme fyzický priestor. Právě vidíme třeba i u Adama Ondry, že jo, který tu trasu si leze vlastně ve své mysli. Hudba při sportu, ano nebo ne? Za mňa určite áno. Tuto tiež existujú výskumy, o tomto sme robili aj projekt teraz vo Fínsku, že v podstate ona nám pomôže tak udať tempo a rýchlejšia hudba nás poháňa ako keby k rýchlejšiemu povedzme behu. Ale ja ako človek milujem hudbu, takže rozhodne to mám rada. A třeba když vezmeme ty individuální sporty, tenis a tak, kde musí být úplný klid a vlastně je to soustředění a nejede se právě na hudbu jako právě krasobruslení, tanec a tak dále. Tak ten sportovec doporučuješ třeba si pouštět předtím teda aspoň hudbu do sluchátek? Nabudí to člověka? Nebo někdo zase chce koncentrovat? Trošku teda odbíhám od otázek, ale tady jsem si říkala, že se doptám. Jasné, ono si to tak dobre povedala, že je to veľmi teda individuálne. Hudba častokrát býva súčasťou takej ako keby predperformančnej rutiny toho športovca, že dokáže mať nejakú pesničku, ktorá ho vždycky nabudí a dostane ho do toho správneho mindsetu. Ale najmä, ak má niekto povedzme nízku toleranciu voči tomu stresu a voči tomu nabudeniu a fakt preferuje byť skôr pokojný, je to teda individuálne, ale najmä v športoch, kde sa vyžaduje veľká presnosť, napríklad pri lukostrelbe alebo tak, tak tam to prílišné nabudenie nám zase nemusí pomáhať a tam môže byť skôr preferovaná nejaká krátka meditácia alebo nejaká tak pomalá hudba. Takže myslím si, že je dôležité tak na sebe si aj všímať, že že čo mi pomáha, lebo môžem mať veľmi, veľmi rád tú pesničku, avšak keď si ju pustím, tak potom som taký nabudený, trasú sa mi ruky, neviem sa sústrediť, že mi to v konečnom dôsledku nepomôže. A tlak za tebe do isté míry motivuje nebo paralyzuje? Tam je taká podľa mňa krivka, že do istej miery to stúpa a potom to v podstate môže pomerne rapidne padnúť. Takže tam si myslím, že tiež je dôležité v podstate všímať si, že čo mi pomáha. Myslím si, že ten stres do istej miery pomáhať môže. S tlakom je to, ak na mňa vyslovene tréner alebo rodičia tlačia, alebo spoluhráči, alebo médiá, tak to môže byť skôr demotivujúce a skôr nám spôsobovať presne ten overthinking a podobne. Je vždycky fajn mať takú svoju, povedzme, bezpečnú zónu, buď v tej rodine, pri partnerovi, kamarátoch, u ktorých viem, že áno, tak celý ja samozrejme chcú, aby som vyhral, ale aj keď prehrám, tak môžem sa k ním vrátiť a podporia ma a že mám tam v podstate tú takú záchrannú sieť. Takže myslím si, že to je pri tom strese aj tlaku dôležité, aby nás skutočne motivoval a nekazil nám to. Co je těžší, trénink hlavy nebo těla? Fúha, myslím si, že ako pričom, že sú aj pre mňa obdobia, kedy cítim, že potrebujem sa sústrediť skôr na tú prácu so stresom a prácu s myšlienkami. A myslím si, že najlepšia je kombinácia. Viem, že toto je taká politická odpoveď, jak to my psychológovia občas robíme, lebo v podstate málo výskumov má jednoznačný 100% výsledok. Takže skutočne sa ukazuje, že ak sa skombinuje aj tá fyzická, aj tá mentálna stránka tréningu, tak je to ideálne. Myslím si, že u malých detí je fajn mať skôr tú fyzickú, že oni častokrát tú mentálnu môžu mať len vo forme nejakého, povedzme, trénera, ktorý ich tým správnym spôsobom vedie. Avšak ak už chceme v podstate súťažne performovať a podávať výkon, tak je fajn aj pozrieť sa na tú stránku tej hlavy. A keď je ten tréning v úvodzovkách tej hlavy alebo tej psychickej odolnosti príliš ťažký, tak je dôležité si ho personalizovať, skúšať, čo mi vyhovuje, lebo ak mi tréning manažmentu stresu spôsobuje ešte väčší stres, tak niekde je asi chyba. Takže v podstate je fajn to skonzultovať s odborníkom, ktorý je vyškolený v podstate v tom, aby to prispôsobil na toho daného človeka. Další otázka se trošku už vrací k otázce číslo 1 našeho rozhovoru. Mentální coach nebo psycholog? Myslím si, že to záleží od problému. Ten psycholog väčšinou vie ísť trošku hlbšie. Mentálny coach je fajn, keď mám nejakú konkrétnu otázku, že povedzme rozhodujem sa pre či taký klub alebo niečo podobné. Športový psychológ dokáže pomôcť aj s takými tými nešpecifickejšími problémami, že napríklad
cítim sa v strese, ale úplne neviem, že z čoho, alebo proste nemám konzistentný výkon a nie som si istý, z čoho to pramení. Bojujem so sebavedomím, jeden deň sa cítim super, ďalší deň sa cítim horšie. Takže v podstate myslím si, že ak mám jasný problém a vyhovuje mi coach, je to niekto, komu povedzme, koho poznám, komu dôverujem, je to fajn. Avšak športový psychológ má v podstate takéto širšie zameranie a vie ísť trošku viac do hĺbky a preskúmať ten problém aj lebo v podstate aj ten športovec je to človek aj mimo toho športu a častokrát problém, ktorý sa prejaví v športe, môže byť aj z toho v podstate života mimo športu v úvodovkách. Co preferuješ ty? Krátké dýchací cvičení nebo dlouhá meditace? Za mňa asi to kratšie, ale ja teda preferujem krátku meditáciu, takže trošku kombinácia. Ale častokrát aj tá meditácia sa spája s tým dýchaním, že to je pre mňa taký super v podstate spôsob, ako sa uzemniť tým dýchom a tá meditácia väčšinou naozaj stačí aj nejakých proste 10-15 minút, že nemusím meditovať hodinu. Ak to niekomu vyhovuje, je to super na tréning koncentrácie, avšak ak niekto začína, tak určite odporúčam začať kľudne od 5 minút. Za tebe zapsat si myšlenky nebo vypovídat se? Myslím si, že každý má ako keby taký iný outcome, že občas, keď sa vyrozprávame, tak skôr dostaneme ten nejaký druhý pohľad, inú perspektívu. A však keď začneme písať a v podstate nikto nás tam neprerušuje, neskáče nám do toho otázkami, tak si môžeme kopec vecí napríklad uvedomiť, že ja si teda občas sa potrebujem tak sama proste vypísať z nejakých pocitov a častokrát aj keď neviem, kde skončím, začnem jednoducho písať a uvedomím si mnoho vecí len tak sama so sebou. Takže myslím si, že ak si nevieme rady a chceli by sme skôr tú druhú perspektívu, tak je fajn prísť za niekým iným. A ak skôr potrebujeme spracovať vnútorne nejaké pocity alebo nejakú náročnú situáciu, tak je fajn jednoducho zobrať pero. Kľudne to potom pokrčiť a vyhodiť do koša, ale vypísať sa z toho. Na to navazuju. Rozebírat situaci hned nebo nechat uležet? Fúha, myslím si, že aj toto je pomerne individuálne, hlavne od toho, že čo by sa teda stalo, že sú teda niektoré vážne situácie, ktoré je najlepšie riešiť hneď, nebodaj, ak tam nastáva, bohužiaľ častokrát v športe je prítomné nejaké sebapoškodzovanie, poruchy príjmu potravy a podobne. Takže ak náhodou niekto bojuje s týmto, tak je rozhodne dobré začať riešiť ten problém čo najskôr. Ak je to skôr len niečo, čo povedzme nám ešte nie je úplne jasné, že čo teda cítim, čo by som chcel, tak občas to, čo v tejto rýchlej dobe plnej v podstate telefónov a rozptýlení a každú voľnú chvíľu otvoríme ten Instagram a nemáme v podstate taký priestor na nudu a priestor nechať tú našu myseľ jednoducho bežať, tak vtedy je fajn, povedzme, nechať telefon doma i sa len prejsť. Častokrát pri chôdzi nám myšlienky v podstate bežia voľne a ukazuje sa, že ľudia sú aj kreatívnejší, keď sa prechádzajú. A v podstate nechať si len taký priestor porozmýšľať nad tým, že napríklad, či chcem pokračovať so športom alebo nie, alebo že čo vlastne cítim. Vnímáš rutinu ako pomocník nebo nudu? Myslím si, že do istej miery to dokáže zmierniť stres toho športovca, ak má povedzme nejakú rutinu vždycky pred súťažou. Avšak je tam opäť hranica, že keď je tá rutina príliš rigidná, keď v podstate verím, že iba ak v tomto špecifickom poradí spravím, ja neviem, najprv si zaviažem šnúrky, potom sa idem napiť a potom si, ja neviem, dám vlasy do súpo. Iba v tomto poradí mi to zaručí výhru, tak tam už môže nastať problém. Že v podstate nechať si flexibilitu, vedieť, čo mi pomáha, ale nechať tomu tú flexibilitu, že aj keď niečo povedzme nestihnem, tak je to v poriadku a vedieť sa povedzme prispôsobiť tej situácii. To je aj v tom terapeutickom smere, ktorému sa venujem, dôležitá časť, že tá psychologická flexibilita, že vedieť sa prispôsobiť tým daným podmienkam a všímať si aj povedzme, jak sa ja mením, že v istom období života mi vyhovuje istá rutina, avšak v momente, čo už povedzme si poviem, že dobre, asi sa nemusím teda hodinu maľovať pred tou súťažou a stačí mi iba dať si špirálu, tak je fajn to zmeniť a vyskúšať niečo nové. Na to navazuje další nebo poslední vlastně perfekcionismus. Motivace nebo brzda? Tam odlišujeme v podstate v psychológii také dva typy perfekcionizmu. Jeden sa volá, že adaptívny, to je taký nápomocný a druhý je v podstate taký neadaptívny, tak ten nás môže brzdiť. A v podstate ide o to, že na čo sa orientujem pri tom perfekcionizme, že či chcem dosiahnuť ten úspech
alebo a zlepšiť sám seba a svoje schopnosti, alebo či chcem jednoducho prekonať všetkých ostatných a v podstate vyhnúť sa nejakému neúspechu alebo nejakej hanbe ostatných, pretože keď chcem uspieť, tak väčšinou dám do toho všetko a podám čo najlepší výkon, pracujem na tých svojich schopnostiach. Avšak ak sa chcem vyhnúť len zlyhaniu, tak napríklad aj keď ostanem doma a nepôjdem na súťaž, tak neprehrám. Avšak ani nevyhrám. Takže je dôležité v podstate vidieť, čo nás tak vnútorne motivuje, že ono častokrát je nejaká kombinácia, ale v podstate na prvom mieste by malo byť to, že nás to skutočne baví a chceme byť lepší, lebo jednoducho to vychádza z našeho vnútra, je to v podstate kúsok našej identity a podobne. A nie je to len, že jednoducho tréner povedal, že do konca roka musím zabehnúť tento čas a ak ho nezabehnem, tak môžem ísť vlastnou cestou. Tak to je v podstate veľmi nebezpečné, lebo potom sa sústredím len na tento jeden cieľ a častokrát, že ho povedzme aj dosiahnem a ďalej už ma to vlastne vôbec nebaví. Tímto jsme i u konce našeho rozhovoru a doufám, že vás bavil a motivoval a třeba jste si našli to svoje a tu svoji oblast a mohl vám pomoci. A já moc děkuji tobě, Luci, za tvůj čas, že se tady za náma stavila a doufám, že třeba budeš tady u nás pokračovat. Jasné, a ja veľmi ďakujem a teda dúfam, že som vám dala tu nejakú hodnotu v tomto podcaste a rada sa uvidím ešte raz. Tak díky, na viděnou. Dovidenia.